8. najväčšie mesto na Slovensku a až 10 kandidátov na post primátora nášho mesta. Také, milí diváci, bilancia pred nastávajúcimi komunálnymi voľbami, ktoré sa uskutočnia už o niekoľko dní, konkrétne v sobotu 15. novembra. A toto je dôvod, prečo sa stretávame v štúdiu televízie Turiec. Dnes sme mu zavítali kandidáti na primátorské kreslo a o tom, aké sú ich ambície či ciele, to vám teraz prezradia. Ako už bolo povedané, milí diváci, kandidátov máme 10, avšak ako ste si všimli momentálne, v tejto chvíli tu máme len 5 z nich, pretože naše štúdio sa žiaľ nedá natiahnuť a o malú chvíľu, alebo teda respektíve o 3/4 hodinu, pretože každá jedna skupina dostala rovnaký priestor na dnešnú diskusiu a to znamená, že po 3/4 hodinke sa skupina vystrieda a teda privítame tu ostatných 5 kandidátov. Rozdelenie prebiehlo krátko pred začatím vysielania, kde si každý z kandidátov vyžreboval skupinu, v ktorej bude diskutovať. Všetky témy, o ktorých budeme diskutovať, boli zaslané všetkým kandidátom prostredníctvom elektronickej pošty. Takže, aby sme privítali našich hostí, takže v prvom rade vítam dámu. Je tu s nami kandidátka na post primátorky nášho mesta, pani Mirja Michala Števková. Dobrý večer. Budem pokračovať ďalej. Je tu s nami pán Pavel Zemko. Takisto pán Jan Segla. Dobrý večer. Po mojej ľavej ruke vítam medzi nami pána primátora Andreja Hrnčiara. Pozdravujem všetkých divákov televízie Turiec. A rovnako je tu s nami aj pán Peter Vons. Dobrý večer, pozdravujem. Takže, milá dáma, milí páni, ako už bolo povedané, sme tu preto, aby sme vás trošičku priblížili našim divákom. Aby som aj divákom teda povedala, každý jeden z vás dostal v pondelok témy, o ktorých dnes budeme diskutovať. Avšak ja som si včera aj predvčerom pozrela vaše jednotlivé volebné programy a prakticky každá jedna z tém, ktorá vám bola odoslaná aj vo vašom volebnom programe, tak možno, aby to nebolo také strohé, tak by sme možno, že aj niečo také najzásadnejšie vypichli z tých vašich volebných programov. Ale ešte predtým, ako prejdeme teda už k samotnému programu, hneď na úvod sa opýtam, ako už bolo povedané, je vás 10 kandidátov, možno po jednom, aká bola reakcia každého jedného z vás, keď ste sa dozvedeli, že vás je práve 10? Začneme, pani Števková, ako dáma. Ja som nebola prekvapená. Vôbec. Dopredu som nad tým nejak nepremýšľala, kto pôjde, kto nepôjde, koľko bude kandidátov, ale mňa to neprekvapilo. Pán Zemko. Ja sa od začiatku svojej kampane starám len čisto o svoju prácu, ktorú sa snažím robiť naozaj zodpovedne a je mi jedno, či je tam 10 alebo 100. Ale predsa len nebolo tam také prekvapenie, že naozaj nie sme až také veľké mesto a ja neviem, tých kandidátov je naozaj pomerne dosť. Pred 4 rokmi bolo 5 kandidátov, tentokrát ich máme raz toľko. Pán Segla. Skoro nejak. Mňa to nevzrušuje, koľko nás. Pán Hrnčiar. Spôsobom aj ľudia majú možnosť lepšieho výberu, takže ja to tiež neriešim. Pán Vons. Tak sú mesta alebo obce, kde v prepočte na obyvateľov je ich určite ešte viacej. A tak si myslím, že to, že sa nás teda prihlásilo a kandidujeme 10, svedčí o tom, že asi je tu záujem o zmenu v tom meste, keď nás je toľko uchádzačov. Pani Števková, mňa upútalo na vašej kampani, že máte heslo, konkrétne budem citovať, aby som bol presný, jeden za všetkých, všetci za jedného. Čo si môže taký volič pod týmto predstaviť? Primátora mesta vyberajú ľudia. Je to ich vôľa, koho si vyberú a v podstate, keď tá väčšina sa rozhodne pre niekoho, ten človek sa stane primátorom mesta, tak by to mal nejako tým ľuďom vracať. V tom, že ich nenechá v tých ich problémoch samých, že ich nebude posielať od dverí k dverám, že sa vždy bude snažiť nájsť nejaké riešenia na ich problémy. Čiže asi takto. Vy teda veríte, že vy ste boli primátorkou pre všetkých Martinčanov? Určite áno. Ďakujem za odpoveď. Pán Zemko, vy naopak máte moto Rozhýbme Martin. Čo to znamená? Čo môže volič pod týmto rozumieť? Tak je to také motivačné heslo, ktoré by malo vyburcovať obyvateľov mesta. Mám pocit, že mesto dlhšiu dobu stagnuje, či už v úlohe ekonomické alebo na poli športovom, kultúrnom. Je to veľmi zvláštna situácia, ktorá nastala v meste, ktoré malo svoju historickú tradíciu. Takže chcel som vyburcovať týmto našim motom
každého obyvateľa, aby sa proste ľudia zmobilizovali a spravili niečo preto, aby sme trošku ten Martin rozhýbali. A tak ako tu už bolo povedané, že je potrebné urobiť zmenu, aby táto stagnácia skončila. Pán Vonc, vy sa nám, občanom z ulic, prihovárate v duchu mota "Vždy sa vám pozriem priamo do očí". Čo si má pod tým občan vybaviť? Som čakal, že bude pán Segal na rade, tak neviem, čo mám povedať, ale viem. Tak ja si myslím, že každý z nás aj v bežnom živote chce žiť taký život, aby sa tým ľuďom, s ktorými sa dennodenne stretáva, aby sa im mohol pozrieť do očí. A pre nás, nazvem sa teda už aj ja politikov je to obzvlášť dôležité, aby sme proste sa správali k občanom a k všetkému, čo sa ich týka tak, aby sme sa vždy mohli pozrieť do očí. Pretože žiaľ Bohu, na Slovensku, ale v podstate určite na celom svete, nie vždy všetci politici sa správajú tak, aby sa mohli pozrieť tým svojim voličom, občanom, všetkým do očí. Tak ja počas svojho doterajšieho života, ale aj v prípade, že by som sa stal primátorom, tak vždy sa budem snažiť konať tak, aby som sa nie len teraz pred voľbami a počas nich, ale vždy, aby som sa im mohol pozrieť do očí. To znamená slušne, čestne, že aby som dokázal pre nich spraviť to, čo v mojich silách bude, aby vycítili, že naozaj som spravil pre nich maximum a to bude pre mňa to najdôležitejšie. Pán Hrnčiar, spojme sa pre naše mesto. Čo si má pod tým človek vybaviť? Nie sme dostatočne spojení? Ja som trochu v inej situácii, pretože ja nemusím hovoriť o sebe a o tom, čo by som chcel, pretože za 8 rokov ma Martinčania dokonale poznajú aj kladné stránky, aj záporné, takže počas tých 8 rokoch ma mali možnosť dokonale poznať, čiže ja sám o sebe nebudem hovoriť. Naše mesto sa nachádza v súčasnosti vo veľmi vážnej situácii a ja som presvedčený, že aj počas uplynulých 8 rokov som dokázal aj na mestskom zastupiteľstve, že nerobím rozdiely medzi ľuďmi, ktorí majú politické názory alebo náboženské alebo nejaké iné presvedčenie, že som sa vždy snažil robiť tak, aby sme sa spojili, aby sme robili pre naše mesto a v súčasnosti musíme vyhrať jeden najdôležitejší boj, ktorý nás čaká, o ktorom budeme ešte aj hovoriť, ktorý vážnym spôsobom ohrozuje naše mesto na desiatky rokov do budúcnosti a práve preto teraz vyzývam, že nerobme politiku, na tým sme ju ani nikdy v Martine nerobili, ale poďme sa spojiť, aby sme to vyriešili. A ja som sa dočítala, že práve toto bol ten podnet, ktorý vás viedol k tomu, aby ste do tretice kandidovali na post primátora? Áno, toto bol ten jeden z najvážnejších dôvodov. Pán Segla, o vás neviem v akom duchu alebo v akom hesle sa nesie vaša volebná kampaň. Čo vás podnietilo k tomu, aby ste kandidovali na post primátora? Hesla nemám a neuznávam hesla. Je to spústa roboty, také, ktorá mne prípada, že ju treba urobiť. Predovšetkým mesto za mnoho rokov veľa stratilo. Stratilo veľa príležitostí. Bohužiaľ, to sú otázky pre mňa aj priemyslu, aj iné. Kultúra, pre mňa kultúra je tu zachovalá, kultúra je historický akt, ktorý tu slúži, na ktorý môžeme byť hrdí, ale jednoducho sme stratili tie pozície, ktoré sme mali. Nedokonale sme zrealizovali konverziu, nedokonale sme zrealizovali niektoré náhrady. Viem, že to je otázka aj štátu, ale podiel mesta je tu minimálny. To znamená, mne sa vytratilo z posledných rokoch, že tu získame nejaké príležitosti pre pracovné príležitosti. Jednoducho, nie je tu fabriky, nebudeme mať šport, nebudeme mať nič. Ak si myslíme, že z divadla, to je už nadstavba, alebo z múzea, alebo z Matice vybudujeme ekonomiku. Nevybudujeme ju. Áno, bola tu veľká smola, že sme vyrábali špeciál. To znamená, tie časy boli o to horšie. Ale musíme sa pokúsiť o niečo podobné. Získať investorov. Či zahraničných, či domácich, či európske fondy. A to nejde pre mňa jedným heslom. Táto ambícia je rovnakou u každého jedného z vás, tak možno pani Števková, povedzte, akým spôsobom by ste vy, lebo to je takisto jedným z dôležitých bodov vášho volebného programu, že pritiahnete sem nových zamestnávateľov a že teda ponúknete Martinčanom viac možností zamestnať sa, takže akým spôsobom? Áno, máte pravdu. Je to vec, na ktorej mi mimoriadne záleží, aby ľudia z nášho mesta mali prácu tu doma, aby nemuseli odchádzať otcovia rodín do iných miest alebo do zahraničia, pretože to tie rodiny v podstate trhá. Sú to určite množstva rokovaní, čiže hodiny sedenia s rôznymi podnikateľskými subjektami, sú to formy hľadania spolupráce,
kompromisov a v podstate aj peňazí treba si zvážiť, či teda má mesto nejaké možnosti, čo sa týka pozemkov, aby sa stávali nejaké nové podniky, teda preto, aby tá práca tu bola. V podobnom duchu sa prezentoval aj pán Zemko. Ten chce ponúknuť každému možnosť, aby zostal žiť s radosťou v Martine. Ako na to? Máte na to nejaký recept? Tak ja som zástanca toho, že mesto a región by malo ponúknuť svojim obyvateľom, firmám, živnostníkom možnosť tej sebarealizácie tu u nás v regióne. Vidím tu naozaj obrovský potenciál. To znamená, že ľudia chcú pracovať, sú veľmi šikovní, ešte stále im, chvála Bohu, zotrvali pracovné návyky u väčšiny, ale čo im chýba, tak je tá možnosť. Vidím tu veľmi nízku účasť mesta v spolupráci s regiónom, s firmami, so živnostníkmi, mesto by malo vytvoriť tie pracovné podmienky takou naozaj užšou spoluprácou. To znamená, že keď spomeniem ten patriotizmus, áno, ktorý je u mňa na prvom mieste, tak vidím tu naozaj obrovské rezervy. Hej. Obrovské rezervy, čiže spolupráca mesta, živnostníkov, firiem v jednom záprahu ťahať ekonomiku. To sa naozaj dá, pretože v mojom odbornom tíme máme ľudí, ktorí si toto všetko vyskúšali, treba, som to aj minule spomínal, v Švajčiarsku, kde sú veľmi silné regióny, ktoré sú pomerne veľkej miere sebestačné a ťažia z toho potenciálu. Ako vravel pán Segla, naozaj ten priemysel tu nám má obrovskú tradíciu. Treba tú energiu vlievať a tie vlastné ambície vlievať do potenciálu regiónu. To znamená, že moja hlavná úloha je získať pre mesto Martin prácu. Pán Hrnčiar. Prepáčte, ale pán Zemko, vy teraz hovoríte v teoretickej rovine, ale v praxi, ako je to možné v praxi uskutočniť? Lebo sme sa teraz bavili v teoretickej rovine, áno, chcete priniesť prácu, ale ako? Po praxi je to úplne jednoduché. Praktické príklady sú také, že mesto priamo neoslovuje. Mesto ako keď bereme ako podnik alebo ako firmu, hej, neoslovuje napriamo alebo formami, teda v rámci legislatívy možnými rôzne firmy v Martine, ktoré by mohli tento región pozdvihnúť a zvýšiť tú zamestnanosť. To znamená, že v tomto priama spolupráca. Ja by som ešte chcela podotknúť, že milá dáma, milí páni, je tu diskusia, takže pokiaľ máte názor na to, čo povedal ten, ktorý kandidát, nech sa páči, kľudne môžete reagovať. Ale teraz nedá mi teda neopýtať sa pán Hrnčiar, práve čo sa týka pracovných príležitostí, tak v tejto súvislosti sa začína blízkať na trošku lepšie časy. V prvom rade by som tento problém rozdelil na dva okruhy. Prvý okruh je okruh legislatívy, pretože mesto ako subjekt, ktorý hospodári s verejnými financiami, musí sa správať podľa určitých zásad. Čiže aj ja by som rád dal živnostníkom z regiónu prácu, ale jednoducho musíme obstarávať. Jednoducho mesto musí obstarávať, ale my sme vytvorili priestor, ktorý tu predtým nebol, že každý jeden živnostník a každý jeden Martinčan, človek z regiónu má právo sa zúčastniť elektronických akcií, čo tu predtým nebolo. Čiže mesto sa musí správať hospodárne a musí obstarávať. To je poprvé. Neexistuje ani jedna legislatívna možnosť, aby mesto vytváralo pre firmy investičné stimuly, tak ako to bolo kedysi, keď napríklad, a to je chvála bývalému pánovi primátorovi, ktorý dotiahol do Martina firmu ECO, ale mesto malo vtedy legislatívnu možnosť vytvárať investičný stimul. V súčasnosti to neexistuje. Neexistuje dávať daňové prázdniny. Mesto podľa legislatívy nemôže dávať napríklad daňové benefity, čo sa týka zdania nehnuteľností, a v súčasnosti mesto ani nedisponuje nejakým areálom alebo nejakým pozemkom, ktorý by za euro vložil do nejakého projektu. Čiže tu vidím problém, pretože ja rokujem s investormi, tu vidím problém, ktorý opäť by som nazval taký ten nadregionálny, nedobudovaná infraštruktúra. Jednoducho
Investori idú tam, kde sú diaľnice. Sám som mal možnosť zažiť niekoľko rokovaní, kde to stroskotalo na tom, že jednoducho investor povedal, keď tu budete mať diaľnicu, tak sem prídeme. To je najzákladnejší problém, nedobudovaná infraštruktúra. Ale na vašu priamu otázku, priama odpoveď, ja si myslím, že sa blízka na lepšie časy. Pred mesiacom sme otvárali nový závod, sa začal stavať spoločnosť Proteam, kde mesto aktívne sa zapojilo vlastne predajom časti svojho areálu. Budúci týždeň bude predstavená nová veľká investícia v hodnote 30 miliónov eur. Bude sa prebudovať budova bývalej Neografie, kde vznikne nové obchodno-nákupné centrum, kde bude aj bývanie. Budúci týždeň to bude odprezentované. Ale ja vidím jedinú možnosť rozvoja nášho mesta a celého regiónu, a to je v cestovnom ruchu a v turizme. Ďakujem pekne, pán Lonc. Ďakujem za slovo. Je to pravda, v Martine je dneska k 39. 2400 ľudí nezamestnaných. Rovnaký počet vieme, že v Martine okolo 2500 ľudí je bez trvalého pobytu, čo je veľmi vážne, z toho je okolo 700 až 800 ľudí pod 18 rokov. Takže situácia je vážna. Ďalej takisto to, že sami sledujete, že pred možno 10-15 rokmi mesto malo 60 000 obyvateľov, dneska má 55 000, to tiež o niečom svedčí, že vlastne ľudia odchádzajú väčšinou, pretože si hľadajú prácu. Nesúhlasím úplne s pánom primátorom v tom, že tá legislatíva je taká, že nám nedovolí, aby sme vytvárali podmienky možno pre to, čo je to naznačil pán Zemko, pre domácich podnikateľov, či už v stavebníctve alebo v iných, aby nám nemuseli odchádzať z mesta ako takého niekde inde pracovať. Vieme to povedať aj konkrétne? Nemyslím tak, ako že je to o tom, že vlastne my vieme dobre, že aj pri verejných obstarávaniach sa dajú tie podmienky do určitej miery nadstaviť tak, aby možno vyhovovali viacej tým našim domácim. Možno vo všetkých nie, ale v mnohých áno. Ja som sa zhodou okolností o tomto bavil aj s mnohými primátormi na vyššom územnom celku, ktorí mi to potvrdili, že áno, dá sa to. Samozrejme v určitých zákaziek určite nie. Takže ja osobne takisto súhlasím aj s tým, že toto mesto, ja keď som sem prišiel ako pedagóg učiť na učilište strojárstvo, je baštou strojárenstva. Zároveň sme centrum národnej kultúry Slovákov. To znamená, tieto dve veci nejakým spôsobom spojiť. A je tu Turčianska, čo sme to, záhradka a Martinské hole. Čiže všetky tieto tri veci. A do určitej miery si myslím, že aj do toho cestovného ruchu, ako povedal aj pán primátor, aj tam sa dajú zarobiť peniaze. Ale samozrejme, cítite, keď prichádzate do Martina, že vchádzate do centra národnej kultúry Slovákov? Nikde to nevidíme, nikde to nejakým spôsobom necítime. Takže tí Slováci by mali naozaj sem prichádzať a nechávať tu peniaze ako také. Ďakujem ale pekne, hlavne pán Lonc, určite, a prepáčte, ešte dokončím, že zase nesúhlasím ani úplne s tým, že máme tu priemyselný park Sučany. Není tam vybudovaná diaľnica, pozrite sa, koľko je tam fabrík. Hej? Sú na ich pozemkoch, takisto by mohli byť na našich. Kia tiež bola možno vybudovaná, ešte diaľnica pri Žiline nebola. To znamená, je to o tom, že ako mesto dokáže vytvoriť podmienky preto, aby ten investor tu zostal. Máme tu na skúsenosti s niektorými, ktorí sem prišli, začali stavať a kladú sa im také prekážky, že rozmýšľajú, či budú ďalej stavať. Takže je to iba o tom, že ja iba tak myslím z tej pozície, že ja nebol som pri tých rokovaniach, keď budem primátorom, budem pri nich, budem vedieť, či kladieme také podmienky, aby sme tých investorov do toho Martina priviedli, aby sme im mohli dať prácu. Ja chcem absolútne vylúčiť, že by sme nejakému investorovi kradli podmienky pod nohy. Ak máte takéto poznatky, tak bolo by dobre pomenovať aj konkrétne spoločnosť a ja sa na to pozriem. Ale neverím tomu a jednoducho som zásadne proti takémuto tvrdeniu. Je to jednoducho, toto tvrdenie je na vode, Peter. Pán Segele, nech sa páči. My fakt hovoríme málo o tejto zložitej veci. K tomu treba prizvať možno aj štát. Tie podmienky sa tu musia vytvoriť. To mesto nemôže stavať na tom, čo ste povedali, na turistickom ruchu, pre Boha. Vážim si ho, všetko si vážim. To mesto rastlo na priemysle. Je také, aké je. A vyrastlo na priemysle. A ten priemysel bol veľký. Zamestnával 16 000 ľudí. Dneska sa tu trápia živnostníci. To znamená, áno, nie je to vaša povinnosť. Možno to ani zákonne nesedí. Predzvíme k tomu štát. To mesto je vo veľkej krize, pokiaľ sa týka priemyslu a zamestnania. Všetky tie veci sú v obecnej rovine. Nič nepomôžu. Pomôže nám len dostať to mesto tam, kde bolo. Alebo rovno povedať, neudržíme tu ľudí. Rovno povedať, neudržíme tu ľudí. Áno, vieme tu zamestnať historikov v Matici, vieme tu zamestnať iné formy, ale my nevieme inžinierov zamestnať, my nevieme strojárov zamestnať, máme tu strojárske učilište, my tento potenciál sme akoby zmazali, učíme rybárov,
prosím vás, vráťme sa trochu nazad, neriešme politiku, nedúfajme v zázraky a urobme to, čo tu bolo. Ja netvrdím, že zbúrame kultúru. Ja netvrdím, že si ju nevážim. Ale ak chceme mať mesto také a rozvoja schopné, musíme sa vrátiť na začiatok. Niekde tam, kde nám zničili tanky. Kde proste bol celosvetový trend nás z takýchto vecí odrovnať. Ja už nechcem takú výrobu. Uškodila nám. Ja už nechcem takú výrobu. Vôbec také nechcem stavať. Ale furt je tu lacná pracovná sila v celom Slovensku. Je zaujímavá pre Rakúšanov a možno aj pre celý svet. Máme potenciál. Ja tie možnosti som poznal. Dneska ich nemám. Ja viem, pán primátor, to nie je vaša povinnosť. Ale voči občanovi je to povinnosť na všetkých. Na to vám môžem odpovedať tak, že som absolvoval niekoľko stretnutí aj s predstaviteľmi SARIA a Ministerstva hospodárstva. A sú vytipované lokality, ktoré už má v súčasnosti k dispozícii aj SARIO, ktoré ponúkajú na svetových veľtrhoch, s tým, že je rozrokované aj s Ministerstvom hospodárstva možná účasť štátneho stimulu, lebo jediný, ktorý dokáže teraz dávať stimul, je štát. Čiže takéto rokovania sa vedú, to môžem potvrdiť. Môžem ešte. Pozrite sa, čo urobil Slota pre Žilinu. Môžete na ňu hovoriť, čo chcete. Dohnal tam Kyju a predbehol nás o kilometre. My sme boli lepší ako Žilina v priemysle, aj v raste, aj v dynamike. Dneska sme ďaleko za ňou. A to súvisí so športom. Pozrite sa, aký futbal hrajú, pozrite sa, ako tam šport funguje. To je otázka. Áno, to nejde hneď. Pán primátor, možno ani za 8 rokov to nešlo tak jednoducho spraviť. Ale treba si namaľovať cieľ. A ten cieľ je, že sa tu ekonomika nedá pozdvihnúť bez solidného priemyslu. Pán Segľa, pán Slota mal tú výhodu, že bol aj v členom vládnej koalície, ale to nevadí. Poďme na ďalšiu otázku, lebo čas nám neúprosne beží. S prácou samozrejme súvisí aj bývanie, aby mladé rodiny mali kde bývať. Pán Segľa, skúste povedať, ako vy vidíte bývanie mladých rodín v Martine. Bývanie samozrejme niekedy sa vyriešilo inak. Dneska je to otázka nájomných bytov. Samozrejme, treba k tomu investorov, do istej miery môže investovať mesto, ale do istej miery si myslím, treba vytvoriť podmienky aj pre súkromných investorov. Nech teda investuje každý. Veď, zrovna niekto tu spomínal Švajčiarsko. Možno toľko je tam nájomných bytov od súkromníkov, že by kryli našu potrebu. Pustíme trochu inak individuálnu bytovú výstavbu. Veď sa pozrite, my nestávame. Tu pozemok kúpite za 100 eur, v Dražkovciach za 20. Čiže porovnajme tie podmienky, skúsme niečo vytvoriť také, ktoré umožní tu kupovať pozemky lacnejšie. To znamená zrovnateľné s týmito zázemím. Áno, sú na mieste starí ľudia. U starých ľudí, u dôchodcov je tiež otázka, aké byty obývajú. Samozrejme, nikto im ich nezobere. Ale nechajme tržným mechanizmom prebehnúť to, aby sa nasťahovali do menších bytov. Možno celí radi. Možno na tom získajú nejaké peniaze a stratia nejaké náklady. Ja si myslím, že ten priestor pre vyrovnanie sa alebo pre dosiahnutie potrebného počtu bytov je v nájomných bytoch, je v individuálnej bytovej výstavbe. A to nie len pokiaľ sa týka mesta, to nie je len zodpovednosť mesta. Mesto naopak musí vytvoriť podmienky pre privátnych investorov. A myslím si, že dotiahneme tento cieľ. Bez tohto cieľa sa nedá Ďakujeme. Pani Števková, nech sa páči. V mojom programe sú takisto byty pre mladé rodiny a tiež som za to, aby sa hľadali nejaké možnosti, aby mladí ľudia mohli bývať sami, možno formou nejakých na určitú dobu, aby mali nejaké lacné bývanie, kým sa im podarí získať nejaký príjem v práci, aby dostali hypotéku a aby ju teda logicky aj dokázali splácať. Ale naozaj na to treba viacerých ľudí, aby si sadli a aby premýšľali, ako by sa to dalo. Ale určite som za to, aby sa nová výstavba v našom meste konečne teda začala realizovať. Nájomné bývanie je veľkou prioritou aj vás, pán Zemko? Nájomné byty, je to otázka veľmi, veľmi háklivá. Ja som začal kampaň prakticky v máji s tým, že som naozaj odišiel som z práce, aby som sa plne venoval tejto činnosti, aby som sa dostal do všetkých možných, keď to môžem tak slango povedať, zákutí mesta. Prešiel som si od Bambusiek až po Vilové štvrte v Martine. Jazdil som strelami. Obišiel som si úplne najširšie spektrum obyvateľov za toho pol roka. A najviac, čo ľudí najviac trápi v priamom kontakte, a dennodenne som v priamom kontakte s ľuďmi, je práca a
a bývanie. Skúste konkrétnejšie, pán Zemko, a trošku to urýchlime. Bývanie, áno. A čo sa týka bývania, samozrejme, že situácia celospoločenská sa mení, ten pomer tých vlastníkov bytov, už to bude tak ako vo svete, 20% ľudí bude vlastniť všetky nehnuteľnosti, tak ako je to všade vo svete, zbytok. Aj u nás to bude tak, to znamená, že trend je taký, že nájomné byty neexistuje, aby tu v Martine boli sociálne byty za 200-300 eur. Keď som bol aj treba dneska na Kameni, tak tam za jednu kuticu platia, ja viem, že to je, nechcem to porovnať samozrejme, ale platia 250 alebo 300 eur, čo je nemysliteľné. Absolútne, to je proste vydieranie. Toto sa musí radikálne zmeniť. A pán Zemko, máte nejakú inú cenovú ponuku? Máte nejaký iný Samozrejme, je možná, tak ako sme sa presvedčili aj, čo sa týka tých stimulov pre podporu mesta voči firmám, spoločnostiam z regiónu, je tam možnosť v legislatíve. Takisto aj tu je... Vieme aj konkretizovať, aká možnosť v legislatíve? Ja neskačem nikomu do reči. Tu je možnosť takisto. Hej? Tu je takisto možnosť, a ja nebudem predsa odkrývať karty a nahrávať tu na niekomu. Proste takáto možnosť tu je a ja tie byty proste postavím. Super. Úplne... Takže otázka na vás konkrétna, pán Zemko. Viete zabezpečiť, aby tá cena nájomných bytov bola nižšia? Určite áno. Dobre, ďakujem. Dobre, ďakujem. Ja by som chcel byť konkrétny, v akom legislatívnom rámci sa pohybujeme. V súčasnosti mestá a obce stávajú byty na základe úverov zo štátneho fondu rozvoja bývania, ktorý má presné legislatívne podmienky a jednou z tých podmienok je napríklad, že byt môže byť pridelený len istej kategórii ľudí, ktorá spĺňa limity. Budem konkrétny napríklad lebo zhodou okolností minulý týždeň som riešil takýto prípad, pre rodinu, manžela, manželku a jedno dieťa je tento limit 1280 eur mesačne. Čiže môže to dostať iba tá rodina, ktorá spĺňa tento limit. A minulý týždeň som riešil prípad policajta, ktorého príjem s manželkou dosahuje 1400 eur dokopy. Čiže je tam 120 eur rozdiel a už nespĺňa podmienky na pridelenie bytu, ktorý je financovaný zo štátneho fondu rozvoja bývania. Čiže opäť musí sa zmeniť štátna legislatíva tak, aby tieto hranice boli nastavené trochu vyššie, lebo ináč nám to dáva obrovské polena pod nohy, nám to hádže, že ak by chcelo mesto stavať nájomné byty bez účasti štátneho fondu rozvoja bývania, tak jednoducho si na to bude musieť zobrať komerčný úver. V súčasnosti však, pozor, ešte chcem dodať, v súčasnosti registrujeme, aby sme vedeli, o čom sa bavíme, 230 žiadostí na organizácii Matra, ktorá spravuje bytový fond pre mesto Martin, čiže 230 záujemcov je o byt. Ja súhlasím s tým, čo povedal pán Segla, že jednoducho treba vytvoriť podmienky zmenou územného plánu na to, aby tu vzniklo viacero plôch, kde bude môcť dôjsť k individuálnej bytovej výstavbe alebo taktiež bytovej výstavbe súkromných investorov, aby sme urobili tlak na ceny. Lebo prečo nám klesá počet obyvateľov? Ináč počet obyvateľov klesá v každom meste na Slovensku okrem Bratislavy. Ani jedno mesto nezaznamenalo prírastok, práve naopak je trend ísť do satelitov, mimo mesta, pretože tam pozemok človek kúpi naozaj za 20-30 eur, kdežto v meste pýtajú 100 eur. A je to preto, že mesto nemá vytvorené podmienky a nemá lokality. A my už teraz pripravujeme veľkú zmenu územného plánu, kde chceme zahrnúť do zmeny územného plánu Bukoviny. Ale napríklad pán poslanec Von je takmer vždy proti, keď meníme územný plán a zvyšujeme lokality, kde sa dá stavať a vždy sa nám povie, veď tam sa malo stavať, nestavia sa a ľudia majú dosť na výber. Jednoducho súhlasím s tým, čo povedal pán Segla, my musíme urobiť územný plán mesta tak, aby sme rozšírili čo najviac kapacity na stavanie, aby klesla cena. Pán Mosko, prosím vás reakciu. Pôjdem odzadu. Ten územný plán, skutočne často som proti určitým veciam, nie proti celému územnému plánu, ale som hlavne proti tomu, že niekedy sa ten územný plán tak spracuje, že človek, ktorý tomu trocha rozumie, tak tomu nerozumie. To znamená, územný plán to je tak dôležitý dokument pre mesto, pre jeho rozvoj do budúcnosti, už nemenný častokrát, ako sú Martinského a tak ďalej, že to sa zmeniť nedá. Ja iba kritizujem to, že není to dostatočne vysvetlené, nechápe sa to, je to v takej mierke spravené, že tam vlastne neviete ani, čo sa stane, až keď vám začnú stavať diaľnicu za záhradou, tak tedy zistíte, že však to tam bolo. Hej? Tak ja iba tomu z tohto hľadiska. A ďakujem aj za nahrávku na smeč. Áno, sú tu v podstate pozemky, ktoré sme teraz získali v Bukovinách, kde vlastne mesto je majiteľom. Prišli sme k tomu zadarmo takmer, za facku.
Hej, a ja vidím práve tu na priestor pre mesto a mohli by sme byť jedni z prvých možno na Slovensku, možno, že to už niekde robia, kde ponúkneme mladým rodinám, ja viem, že sa nedá zadarmo, legislatíva to neumožňuje, ale za smiešný nájom, tak ako to prenajímajú v úvodzovkách lesy, urbárnici a ďalšie, že sa to prenajme mladým rodinám, ktorí sú schopní si postaviť domček na 90 rokov alebo na 50 rokov za smiešnú cenu a oni si môžu postaviť dom. To je jedna z možností. Druhá z možností, máme tu kasárne, obrovské obytné bloky, máme tu SIM a ďalšie veci, ktoré, keď sa bude chcieť, samozrejme spoločne za prispenie aj tí, ktorí majú záujem o byty, sa to dá premeniť na bytové, obytné domy, kde by ľudia mohli naozaj nájsť bývanie. Takže ja vidím nejaké to riešenie a vidíte, že ako sa ľudia trápia, poznáte kemp bezdomovcov pána Diškanca, že koľko ľudí sa tam otočí, ktorí tam chcú bývať a klobúk dole aj pred takým človekom, ktorý vlastne z ničoho stvoril bývanie a dá sa bývať. Takže ja si myslím, že keď to on dokáže, že aj mesto by mohlo nájsť spôsob, ako pomôcť tým ľuďom, či už tým, že im pomôžeme vybudovať infraštruktúru. Veď sa nám to vráti potom v daniach za nehnuteľnosť, v tým, že zostanú tu nabývať, bude tam ďalšie a ďalšie dane, ktoré z toho plynú a pribúdajú a mesto sa naozaj môže nejakým spôsobom zastabilizovať. A to súvisí nakoniec aj s tou prácou, pretože keď nemajú kde bývať, odchádzajú a vieme, Ďakujeme pekne, pán Monc, nech sa páči, pán Zemko. Ja som otázku k tým nájomným bytom lacnejším. Viete, koľko je teraz vo svete lacných stavebných technológií, ktoré sa dajú na to použiť? A keď tu povedal pán Monc, že sú pozemky, ktoré mesto dostalo zadarmo, čiže pozemok je lacné technológie a verte mi, že tí ľudia aj radi aj v tejto dobe priložia ruku k dielu, aby si to aj spoločnými silami budovali. A to je vytvoriť určité možno aj komunitné centrá v tých bytovkách, kde si tí ľudia vlastne svojím vlastným úsilím dokážu postaviť tú bytovku. Ako mi nikto netvrdí, že sa to nedá. Proste sa to dá. Je to odskúšané, funguje to a proste ja som pevne presvedčený, že sa tie byty dajú lacno stavať a to nájomné bude výraznejšie. Ďakujeme, pán Segľa. Dobre som počul, 230 nájomných bytov je, 230 je v poradovníku. Áno, 230. To je predsa nič moc. To je zvládnutelné. My sme stavali 8 000 bytov. Pán Segľa, to ale bolo. Ja viem, nie, že bolo. 230 bytov postaviť není taký veľký Nie je problém, je to limitované objemom finančných prostriedkov pre štátny fond rozvoja. Ale nemusí to byť z fondu rozvoja bývania. Furt hovoríme o tých súkromných investoroch, ktorí si myslíme, sa nájdú za vhodných podmienok, možno za korunu pozemok. Miesto 200, z 230 bytov, prepáčte, by som ja nerobil drámu. Hej? Ale ako zo systému, ako takého, hľadať možnosti, by som drámu robil. To není 230 to je operatívny problém. Ja ešte musím reagovať na tie kasárne. Ja som rokoval s ministrom obrany, s Martinom Glováčom, ako bývalý člen Branno-bezpečnostného výboru v Národnej rade. A môžem povedať a upresniť informácie, armáda sa neplánuje sťahovať z Martina, práve naopak. Plánuje sa stiahnuť z iných lokality, ale plánujú sa ešte posilniť jednotky v Martine. Čiže tu je cesta nepriechodná, armáda z Martina neodchádza, čo je aj dobre, si myslím. Aj finančne. Myslím, že túto tému môžeme uzavrieť. Naozaj čas nás neuveriteľne tlačí. Poďme prejsť takisto k problematike, ktorá ťaží každého jedného z vás. Každý to má svoju hlavnú prioritu. Nakoniec už to tu bolo načrtnuté, Martinské hole. Nech sa páči. Tak určite treba dotiahnuť problém zmenky, tak aby mesto sa neocitlo v nútenej správe, pretože od výsledku tohto sporu samozrejme závisí to, čo sa podarí v budúcnosti v meste vybudovať, čo môžeme plánovať. Čo sa týka výstavby 8-miestnej kabinkovej lanovky na Martinské hole, na túto výstavbu ja mám v podstate taký neutrálny názor a keďže táto vec bude predmetom referenda súbežne s komunálnymi voľbami, tak ja, ak by som bola primátorka, tak v podstate by som podporila rozhodnutie ľudí. Pán Zemko? Martinské hole, nebudem sa opakovať, ale sa týka najviac, pretože ja mám trvalé bydlisko na Martinských holiach. Takže je to moja naozaj, Martinské hole sú moja srdcová záležitosť. Čo sa týka zmenky, nám je ťažko tu posudzovať, že zmenka v akom je to štádiu, pretože nie sme pri pramení informácií. Z môjho pohľadu je to veľmi zanedbaná vec. 8 rokov sme čakali na čo, keď sa zmení zostava generálnej prokuratúry, alebo proste, neviem, je to
je to proste vec, ktorú niekto zanedbal, ktorá je samozrejme, že sa ťahá aj za tých 8 rokov pôsobenia súčasného primátora, ale práve preto sa to malo riešiť Skúsme to zostručniť, pán Zemko, a povedzme... Čiže zanedbaná záležitosť, slabý právnik, pretože prehral párkrát pri tej genéze spory a samozrejme, že je to veľká hrozba nad mestom. Predpokladám, že vašou prioritou je rovnako tento súdny spor doriešiť? No samozrejme. Ako? Ten spor akože... Čo urobíte preto? Alebo respektíve ťahá sa to už dlhé roky, ako hovoríte? Musím sa veľmi dôkladne oboznámiť. Ja netvrdím, že nepoznám informácie, ale nie som k tomu kompetentný sám samozrejme vyjadrovať. Ale si myslím, že keď sa dostaneme k úplne relevantným informáciám, tak potom vieme stanoviť aj nejaký svoj postoj. Lebo nebudem tu tvrdiť niečo, proste, čo neviem. Neviem všetky informácie, takže to mi je ťažké. Hej. Ale vidíte to tak, že tam bolo niečo zanedbané? Samozrejme, že určite. Pán Segľa, nech sa páči. Neporovnávajme námestie s Martinskými horami. S lanovkou na Martinské hore. Námestie je námestie. Slúži ľuďom alebo slúži prechádzkam. Neslúži biznisu. Hole slúžia biznisu, teda obchodu. To, čo na holiach je v podstate postavené na zárobok. To znamená, ak tam máme nejaké vedomie alebo vlastníctvo mesta, tak vrelo podporujme výstavbu lanovej dráhy. Ak tam nič nemáme, tak podporujeme iných ľudí, to znamená podnikateľov. A potom nech k tomu pristúpia aj oni. Pre mňa teda je prvoradá otázka, je táto investícia na Martinské hore návratná? Lebo je to biznis. To není Vajanského námestia. Že postavili sme do polohy, do roviny, postavili sme proti sebe dve veci, ktoré ani spolu nepatria. To znamená, pokiaľ by sa občania v referende rozhodli, že chcú 8-miestnu kabinkovú lanovku, vaše stanovisko ako primátora mesta by bolo aké? Záporné. Ďakujem, pán Hrnčiar. A navyše sú tu iné problémy. Jeden z nich je zmenka. Ďakujem, pán Segľa. Dostávame sa do paradoxnej situácie, že všetci kandidáti hovoria o rozvoji pracovných miest a o investičných stimuloch, ktoré mesto akože nemôže dávať, ale sekundárnym spôsobom my práve takouto investíciou môžeme vytvoriť obrovský investičný stimul, pretože by tu vyrástli nové penzióny, nové obchody, ľudia by chodili do mesta, turisti. Proste mesto by malo obrovský ekonomický prínos z tejto investície a toto je spôsob, ako podporiť podnikanie. Ja cestujem, ja chodím do Talianska, do Rakúska, do športových stredisk a tam, kde pred 40 rokmi boli hladové doliny, kde ľudia v Dolomitoch naozaj pestovali dobytok a žili ťažký život, tak teraz sa majú všetci dobre, pretože pestujú stále ten dobytok, ale jednoducho je tam turistický ruch a podniká každý. V stodolách ubytovávajú, prerobili stodoly na penzióny, ale ja nebudem hovoriť, ako budem hlasovať, pretože nechcem ovplyvniť verejnú mienku, nech sa každý rozhodne. Prvýkrát v histórii majú Martinčania možnosť vyjadriť sa a teda prejaviť svoj názor. Ale presne budem reagovať na to, čo povedal pán Zemko, že tu je veľmi nebezpečná situácia, že človek, jednoducho ten spor je tak rozbehnutý, že behom pár dní alebo pár týždňov môže byť definitívny verdikt. A ja chcem upozorniť na to, a preto som do toho išiel aj tretíkrát, že mám také penzum informácií a také taktické a strategické kroky sme urobili, ktoré by sa mohli zabrzdiť výmenou na poste primátora mesta Martin. Ja niektoré z nich nemôžem samozrejme verejne hovoriť o tom, aby sa tá protistrana nedozvedela, že čo plánujeme urobiť, ale veľký posun nastal tým, že špeciálna prokuratúra začala trestné stíhanie 9 trestných činov pokračujúceho podvodu, obzvlášť závažného trestného činu podvodu. A jednoducho, keď prehrávame, pretože na Slovensku asi nie je právny štát, keď sa dajú kupovať rozsudky na Najvyššom súde, ale našťastie špeciálna prokuratúra začala konať. Máme pripravené také kroky, že som rozhodnutý tento boj doviesť do konca ho vyhrať. Ďakujem, pán Monc. Fú, toto je taká téma, že ale začnem odtiaľ, že aby sa tu nevytváral nejaký taký dojem, že ak bude zvolený niekto iný z nás za primátora, že sa nepodarí ten súdny spor vyhrať. Takže to si myslím, že to určite tak nie je, pretože ja verím, že aj keby niektorý z nás vyhral, tak ty, Andrej, ak nejaké veci vieš, že čo treba robiť, tak verím, že by si ich dal v prospech tohto mesta, ktorému si 8 rokov teda robil primátora. Takže toho sa neobávam. Ak vieš ako na to, tak si myslím, že každému z týchto ľudí, ktorý by sa stal primátorom, určite rád poradíš. Je to tak, pán Hrnčiar?
pán Zemko povedal, že slabý právnik, čiže asi prvé, čo by urobil, by vymenil právnu kanceláriu, ktorá si to musí komplet naštudovať a urobiť kroky. Čiže ja som len reagoval, to bola len protireakcia na reakciu. Takže Andrej, ale odpovedz, že keby áno, niekto z nás vyhral... Samozrejme, urobím všetko preto, ja budem robiť všetko preto, aby sme tento spor vyhrali. Všetko. Pán Zemko, ďalej ja som ešte nedopovedal, ak by som mohol, prepáčte, ja by som mal dosť taký istý priestor ako aj ostatní, že tie súdne spory, to bolo uznesenie, ktoré som ja navrhol a prešlo mi, tak dneska mi prišlo mailom, že nás doteraz súdne spory stali od roku 2002 247 000 eur. Takže doberte si, koľko je to peňazí. Hej. Takže zatiaľ tí advokáti konali ako konali, vieme, že tam sú rôzne veci okolo toho, ale verím, že sa to dá dotiahnuť. Verím, že mesto sa nedostane do nútenej správy, netreba nikoho strašiť. Každý z nás, keby sa stal tým primátorom, verím, že bude vedieť pomocou tých ľudí okolo seba nejakým spôsobom z toho vykorčulovať. Samozrejme je to vec, ktorá není príjemná, spôsobil ho niekto druhý, začalo to na malej sume, je to choré, že v tomto štáte za 100 000, za 100 miliónov korún to dneska narastlo na 13 miliónov eur. Hej. Ale čo sa týka ešte Holy ako takých, referendum, ja som síce zahlasoval za referendum, ale ako za nástroj. Ale tak, ako bolo referendum, ako je zorganizované teraz v Martine, tak to nemá nič spoločné s referendum. Proste tam by sa dalo veľmi dlho rozprávať, ale ide o to, že keď sa vyhlási referendum, takisto ako povedal pán Segla, to sú dve neporovnateľné veci. Není tam dostatok informácií na to, aby sa ľudia vedeli správne rozhodnúť. Keby niekto z nás prišiel do banky s jednou A4, že chce 8,5 milióna eur, tak nás pošlú preč, musíte mať takú buklu. My sme na zastupiteľstve prijali uznesenie, kde je napísané pripraviť podnikateľský zámer fungovania spolupráce mesta Martin s Prosky a lyžiarským strediskom. Tam by sme videli to, čo si ty povedal, Andrej, že čo nám to prinesie, aké príjmy, aké výdavky, čo všetko to tam chýba, to tam nikto nenájde, to z toho sa nedá výjsť. To znamená, že takto zorganizované referendum určite nemá nič. Není proste vypovedateľné. Je to pre mňa je to... Ale pán Von, keby sa bolo uskutočnené hlasovanie, tak budete rešpektovať vôľu ľudu? Keď je takto zle postavené referendum, určite by som to nesúhlasil s tým, pretože tí ľudia sa rozhodujú iba nad tým, kto nechce v Martine Martinské Hole. Každý chce a ja chcem, hej, ale dajú sa postaviť za iných podmienok a keby to referendum prebehlo tak, ako má, že trvá 100 dní, dostanú ľudia dostatok informácií, povedia sa pre a proti. Tu nám by sedeli, ja neviem, 3-krát ľudia, ktorí by hovorili pre a proti, aby sa ľudia zoznámili s tým všetkým. Tak takto ale má fungovať vlastne veľké investície v meste Martina. Tak by som si to predstavoval aj ja, aby proste ľudia sa vedeli k tomu vyjadriť, ale nie len na základe jednej informácie, aby počuli všetko to, čo im to prinesie, ale aj čo im to zoberie. Nech sa páči. Prečo nebolo v tom referende, čo ľudí najviac trápi? Vytvorenie nejakých pracovných podmienok alebo nájomné byty. Že postavme za 5 miliónov nájomných bytov. Príklad, hej? Napríklad, hej? Proste v minulom referende bolo, že cyklotrasy alebo stacionár. Vyhrali cyklotrasy, ale stacionár stále treba. Ľudia sa na to pýtajú, chodí medzi dôchodcov seniorov. Stacionár nie je mestský urobený. Prečo to teraz znovu nezaplnil to svoje miesto v tom referende? Toto je takisto ďalšia oblasť. Jasné, ale všetko dávať a podmieňovať si lanovkou a námestím. Ja som takisto samozrejme za lanovku, ale tie podmienky musia byť ďaleko iné. Nemôže tam ísť 8 miliónová investícia. Ja len v krátkosti chcem upokojiť situáciu v tom zmysle, že referendum nie je právne záväzné, že to je vyslovenie názoru a potom ak budúce mestské zastupiteľstvo bude ochotné, tak sa by sa malo touto myšlienkou zaoberať a rozobrať to proste na kos do detailov a tam urobiť tie analýzy, na základe čoho by sa tá investícia buď schválila, alebo neschválila. Tu nejde o to, že teraz schválujeme niečo, že sa ide brať úver. Tu chceme poznať názor a následne budú poskytnuté, musia byť urobené ďalšie kroky, ale to už bude rozhodnutie mestského zastupiteľstva. Myslím, že už v prvých minútach nám bolo jasné, že dnešných 45 minút bude veľmi málo na túto diskusiu. Skúsme ešte rýchlo prebehnúť takisto veľmi dôležitú tému, ktorou je šport. Začneme, pán Segla, teraz od vás. Ten s tým všetkým súvisí, takže ja ako hodnotenie športu stávajúce je super o tom, že hráme prvú ligu hokeju. Ja sa niekedy divím prečo. Možno je to zaslúha toho, že to prevzalo mesto a možno je to zaslúha toho, že niekto to vybavil z Monfieldu. Sú to totiž peniaze. Sú to totiž peniaze, ktoré k tomu treba. A to všetko podľa mňa môže nastať až vtedy, keď skutočne bude tu dynamika, bude tu rozvoj a bude to odkiaľ sponzorovať. Myslím si, že tu podmienok pre občana, aj pre športovcov je dosť.
Je dosť. Aj tu by trebalo zvoliť nejaký smer, nejakú koncepciu, hej, že kde čo, lebo už som videl toľko ihrisk travnatých aj netravnatých na každej ZDŠke a tak ďalej, nevyužitých. Len teraz by možno drvivá väčšina občanov alebo divákov povedala, že šport nie je len hokej? Nie. Isté, šport potrebuje sponzora. A bude to máme aj futbal, máme aj iné športy, ten rozvoj bude súvisieť s tým. Bude súvisieť s tým. Nemyslím si, že občan a šport je nejaký problém. Tu je športový dosť. Problém je šport na výkonnostnej úrovni. Šport na výkonnostnej úrovni a jeho financovanie. K tomu tiež treba prizvať štát. Ale mesto ako také není ten pravý sponzor. Aj keď hovorím, zachránilo hokej, možno aj niečo iné. Ale to není ten pravý sponzor. Môže mesto má byť vlastníkom budov, poskytnúť ich športu, ale sponzory sa musia nájsť. A tí tu bohužiaľ nie sú. Ja môžem k tomu povedať len toľko, že Slovenská republika nemá vytvorenú koncepciu financovania športu. Napríklad v Českej republike je to tak, že výnosy z hazardných hier a lotérií idú do športu. Preto sú na každej škole tartanové dráhy, fungujú detské kluby. Na Slovensku to nie je a túto úlohu sanujú mestá a obce, čo v súčasnej situácii vidím ako veľký problém a jednoducho mesto nemôže byť ten subjekt, ktorý dokáže zafinancovať kompletne šport. Ja vám chcem ukázať, lebo počúvame tu na strašne veľa toho, čo všetko sa dá budovať. Tu sa stávajú nájomné byty, stacionáre. Keď si pozrieme štruktúru mestského rozpočtu, to dám na kameru, tak v podstate toľkoto peňazí, ktoré prídu do mesta, ide na školstvo, sociálna oblasť, odpadové hospodárstvo. Jednoducho sú veci, ktorých 50% tvoria veci zo štátu, ktoré dostaneme financie, ktoré len pretečú mestským rozpočtom a automaticky sú rozdistribuované inde. Napríklad to školstvo. Čiže nám ostáva 50% na to, aby sme zabezpečili chod mesta, čistenie, verejnú zeleň, odpadové hospodárstvo, MHDčku. Jednoducho nedajú sa tu do nekonečna hovoriť prázdne sľuby a čo sa týka športu, mesto urobilo obrovskú zmenu v tom zmysle, že sme vytipovali hlavné športy, ako je hokej, futbal, hádzaná atletika, ktorých podporujeme v rámci svojich možností a jednoducho aj športová komisia dostala balík na prerozdelenie pre rekreačný šport, ale v tejto oblasti mesto nemá akýmkoľvek spôsobom možnosť zásadnú zmenu urobiť tak, že bude komplet financovať všetko a že všetci budú spokojní. Nedá sa to. Pani Štepková. Ja som takisto za podporu športu. Čo teda mne veľmi v Martine chýba, je nejaká multifunkčná športová hala, ktorá by nás reprezentovala, keď sa tu konajú nejaké väčšie súťaže, alebo takéto podujatia, v podstate ani to nie je kde v Martine zorganizovať, čiže určite výstavba multifunkčnej športovej haly. Vieme už aj konkrétne, kde by sa mala nachádzať? No, to v podstate ja zo svojej pozície momentálne nemôžem povedať nejaký priestor alebo miesto. Ale je to vaša priorita? Áno. Pán Zamko? Šport, to je moja veľmi dobrá téma. Jednak ako prezident atletického klubu mám k tomu čo povedať a vidím to naozaj a vnímam to veľmi citlivo. V Martine je šport riadený veľmi nesystematicky a chaoticky. To znamená, že mesto nemôže ťažiť z toho, že je zlá ekonomická situácia a nejakým spôsobom vyhľadovať doslova tie kluby, ktoré živoria a potom príde ako spasiteľ a rozdeľuje im podľa nejakých kritérií podporu. Veľmi zlé, nesystematické. To znamená, že v prvom rade by som zmenil prerozdeľovanie prostriedkov. Mesto ako také by nemalo podporovať vrcholový šport, môže samozrejme, ale presne ako bolo povedané, svojimi objektami, v prípade úhradu nejakých energií a tak ďalej, ale mesto by sa malo hlavne starať o masový šport. O masový šport, aby ľudia radi športovali, aby mali kde športovať, aby mali s čím športovať. Čiže toto je veľmi dôležitá vec a toto sa tu nerobí. Ďalšia vec je výstavba športových areálov. Začali sme budovať, Pán Zamko, skúsme to trošku skrátiť. Chcem povedať, spojená škola, výstavba nového štadiónu s tartanovou dráhou pre atletov.
Začal sa tam veľký projekt, dostal sa do štádia vykupovania pozemkov a projektovej dokumentácie s tým, že zrazu sme preskočili na fotbalový štadión, pôvodný starý, čiže tam ten projekt určitým spôsobom zastagnoval, alebo respektíve veľa ľudí zostalo zaskočených, že prečo ja som zástanca toho, že vybudovať, respektíve zrekonštruovať pôvodný fotbalový štadión, ktorý tam bol, s tým, že samozrejme aj s atletickou dráhou, pretože nemáme zatiaľ žiaľ na to priestor, ale to som tvrdil od začiatku, ako som začal aj kampaň, ale to je názor nielen môj, ale väčšiny. Ďakujeme veľmi pekne, musíme naozaj pomaličky končiť. Nech sa páči ešte pán Vonc. Ja som už akorát nehovoril. Tak myslím, že bolo tu na toho povedané dosť a od športu v prvom rade sa potom odráža zdravie. Zdravie a dneska tie psychické tlaky a všetky, tak tie v športe sa dajú vyventilovať. S tou dospelou a staršou generáciou je to samozrejme ťažšie, ale ja vidím veľké rezervy práve v deťoch a v mládeži. To znamená aj akékoľvek úsilie mesta by malo byť práve podporiť to, aby sa od škôlky cez deti na základných školách až po stredné začali deti tomu pravidelne venovať a potom im to väčšinou v tej dospelosti zostane. To znamená, ja by som tie finančné prostriedky predsa len nejakým spôsobom prerozdeľoval ináč. Ten vrcholový šport, dneska vidíte, do hokeja dávame 200 000 eur, takže je to v nepomer voči tým ostatným občanom, pretože tie peniaze, ktoré prichádzajú do kasy, prichádzajú od všetkých, hej? A my ich rozdielime pre určité skupiny iba. Takže tam určite tie rezervy sú, no a o tých športoviskách už bolo toho povedané dosť, pretože to športovisko robí to, že ten človek tam rád ide. Vidíte, spraví sa tartanová dráha, chodia tam ľudia behať, lebo sa im to páči. Hej, behať už niekde po škváre nie je také, alebo po asfalte, čiže to prostredie formuje, takže určite treba tie športoviska nejakým spôsobom zbudovať, ale tie financie treba buď zadefinovať tak, že vyčleniť určité percento z rozpočtu a vedieť, čím sa narába a to potom nejakým spôsobom smerovať k tým, ktorí sa tomu športu rozumejú a vedia. Ďakujeme veľmi pekne. Ako som povedala, čas neúprosne rýchlo letí a my žiaľ musíme túto besedu ukončiť a som presvedčená, že ešte by bolo veľmi veľa toho, čo by ste chceli povedať. Neviem, možno naozaj skutočne malá, kratučká bodka, 10 sekúnd možno pre každého. Tak ja by som teda chcela povedať, že ak by som bola zvolená za primátorku, podľa mňa je veľmi dôležité, aby primátor bol naozaj primátorom tých svojich občanov, aby na tom úrade naozaj bol, aby ho videli, aby sa s ním stretávali a aby v podstate sa venoval tomu mestu naplno. Čiže ja by som určite žiadne iné funkcie ani mandáty popri tom nemala. Ďakujem pekne, pán Zemko. Ja verím, že sa mi podarí vrátiť mestu to, čomu naozaj patrí, tú jeho dôstojnosť a tak či ekonomickú silu, kultúrnu, športovú. Takže... Pán Zegľa. Jedno slovo, myslím to vážne, nie som s nikým spojený a myslím si, že v priemysle by som vedel pomôcť tomuto mestu. Pán Hrnčiar. Ja som hrdý na to, že sa nám podarilo počas tohto štvoročného obdobia prežiť krízu tak, že sme znížili dlhovú zaťaženosť, že patríme medzi najekonomicky úspešnejšie mesta na Slovensku a že každý Martinčan môže povedať, že je hrdý Martinčan, môže byť hrdý na svoje mesto, pretože o našom meste sa píše iba pozitívne a dobre ho reprezentujeme nielen doma, ale aj v zahraničí a na to som hrdý. Pán Monc. Povedala to Mirka Štefková, ja s tým súhlasím, že v podstate takisto si myslím, že primátor by mal byť hlavne v tomto meste. Mal by sedieť na úrade, mal by chodiť medzi ľudí a venovať sa ich problémom, starostiam, dá sa povedať 100% svojho pracovného času. Určite narážam na to, že v podstate súčasný primátor aj povedal, že on, keď vchádzal do druhého volebného obdobia, že mal ponuky z politických strán, neprijal ich, pretože bolo by to nečestné a neférové, že bude proste pracovať len pre mesto. Tak ja som predpokladal, že vzhľadom tomu, že má ambície a si myslím, že má aj predpoklady na to, aby uspel vo veľkej politike, čo by bolo určite na prospech aj mesta Martin, že už tam budú aj iní. Budeme končiť. Milá dáma, milí pani, veľmi si vážime, že ste si našli čas, že ste prijali ponuku a prišli ste do nášho štúdia, že ste sa aj takýmto spôsobom trošku viac priblížili našim divákom. Verím, že sa ešte teda do konania komunálnych volieb spolu stretneme. Prajeme vám všetko dobré.